som tu po dlhej dobe, chcem spraviť na jedna taký menší prank. Nemôžem dlho natáčať, pretože za chvíľku príde, volala som mu je akurát u mojich rodičov. Vystrašila som ho proste, že musí prísť čo najrychlejšie domov, takže určite to za chvíľku bude. Ale čo som chcela povedať je to, že ho chcem nachytať, že som ho podviedla s niekým v posteli. Tak určite to pravda není, ani nebude, ale proste je to len prank, vracia mu to kvôli tomu, pretože on na mňa, ako viete, minule spravil, že, no však vy viete, keď vo vani dával ten kečup. No tak nemám veľa času, takže mi držte palce, priateľi, a nezabudnite mi dať like, odber a dúfam, že mi to vyjde. Neviem, čo spraví, ale dúfam, že nezbijem. No takže priateľi, držte mi palce a ostaňte so mnou až do konca. Čaute. Kaj sa očajete, ma som kere? Co tam, co ste mani vyčine jas? Ale mi, re! Oba so takada! Joj, muši nám doker sal! Joj, bože moje, muši nám doker je niče! Aj! Sú tam doker, keď zaká, ako je noga hin? Ale! Marker! Co tam, na čo mám kreš? Marker! Oda tu so, muši ja sa nám doker? Šipina tu ke? Ty máte čanes! Končím ja! Jano! A mám je palica! No tak koja tu so vezanú kier? Šibina tu kier? Ká, sa zbeno čo ti pe kojeno doj? Da niko! Ko? Niko! Na nikoho kojeno da koko mele, no dajo da koko mele! Mater! Sovske lez na sika ve, sika mám je lez! Bole ma tu chráni, more! Da ske pe na me! Oda more! Ala! Nemám je lez ke prach! Ala, mater! Kde mám je lez? Kastu, ke som dedel! Nemám je lez, no da! Tu kastu, to ti ti da, da! Si ťa mám je lez? Oda so taká da. Au! Oh! Oda has pravi, ko zdebil, nech ma čenžal! Ja mám ke rezi, ja mám ke jaba, obružím ďala kanak, nech je sukuter. A viem teda šavás. Ja sa tu tu dodalil, že teda šavás. Oda pali ste muršia, kam je stavol. Na mňa kam stavol muršia, ale tu keď ňom pale, vašu dánca, genel Andrej Vania, hej každú to tej muži. Čačes, muršie, čačes. Oda karasa pima nekde kýkal pranko, zi? Jo. Áno. Akým miro neho rom? Ara! Daj ti do rom. Aga kamera, di ke strúbko, mek man činžal. Fajne, no. Kamera, kade hi? Tu je môj nový muž, no. No tak, čeká na te tvoj, tam je tvoj muž, tak bude tvoj muž stále, ja už idem heď. Čau. Ale prestaň, ja varde. Nie, ja veď. Oda tu keď čadyňom pale, ja varde. Však to bol prank, aj rušes. Máte mange, kaj ste pranky. A tu sa pre mange kerdžal? Andrej Vania? Jano. Soda. Ej, ma varde, Maruš. A jadu. A jadu. Však sa nehnievaj, ja však sa to bol prank. A my ťa, a tu keď pre mange planos? Čak to je naše dieťatko. Zase začínaš s tým, už skoro mesiac sme nerobili pranky, zase začínaš. Dobre. Priatelia, neviem, či sa mi to podarilo, lebo bolo to narýchlo. Chcela som spraviť niečo úplne inakšie, nevedela som, že hneď tak zareaguje, že stiahne aj deku zo mňa. Tak napíšte mi, že či sa podľa vás podarilo, alebo nie, lebo pre mňa asi nie. Čaute.